HANS je združenie, ktoré sa venuje Aspergerovmu syndromu od roku 2016. Našou devízou je expertíza. Sme rodičia detí v spektre a zároveň odborníci a odborníčky a zároveň mnohí z nás sme rovnako v spektre autizmu. Ako jediní na Slovensku prinášame jedinečný a vedecky overený afirmatívny prístup. To znamená, vytvárame bezpečné prostredie a prispôsobujeme alebo adaptujeme podmienky tak, aby každé dieťa na spektre, každý človek na spektre mohol dobre fungovať. Môže k tomu potrebovať napríklad mačku, alebo môže k tomu potrebovať sa pohojdať na hojdačke, alebo potrebuje slúchadla či šiltovku. Ale každopádne je to všetko to, čo dostáva náš mozog do pohody a potom môžeme fungovať tak, ako potrebujeme. Vtedy sa učíme a napredujeme.